Dnes v liturgii slova počujeme, ako učeníci vidia Ježiša modliť sa. A povzbudení týmto pohľadom prosia Ježiša: Pane, nauč nás modliť sa. Ježiš učí ich modlitbu Otče náš. Je to veľmi krásna modlitba, ale tiež veľmi záväzná. Nás povzbudzuje, aby v našom živote Božia chvála bola na prvom mieste. Aby Boh bol v našom živote na prvom mieste. Je také jedno miesto, na ktoré chcel by som dať dôraz. V modlitbe Otče náš modlíme sa totiž: odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. Pozrite sa, modlíme sa o to, aby nám Pán Boh odpustil tak, ako aj my odpúšťame. Treba si to jasno uvedomiť. I teraz položme si otázku, či ja odpúšťam, či snažím sa odpustiť. Lebo predsa máme svoje city, ktoré niekedy nedokážu odpustiť. Niekedy máme taký pocit, že Pane Ježišu, ja by som chcel odpustiť, naozaj by som chcel, ale nedokážem, nemám natoľko síl. A vtedy daj nám, Pane Ježišu, tú sílu, aby sme dokázali odpustiť zo srdca. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že učíš nás modliť sa. Ďakujeme Ti za to, že učíš nás, čo máme robiť, aby sme obsiahli večný život. Pomáhaj nám, aby tá Tvoja náuka realizovala sa v našom každodennom živote. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám krásny a požehnaný čas, veľa úspechov k vašim podujatiam a pozývam vás aj zajtra.